Ahojte priatelia, takže máme tu sobotu, ráno, síce už je 9 hodín, není 7, není 5, ako to bolo minule, keď som behal ráno o 5, ale bol som teraz práve za jednou slečnou, volá sa Olinka. Za chvíľku vám ukážem prečo, pretože ako som behal na páse, takých 20 minút, intenzívne, tak som si dal poriadny, na 13 som sa poriadne rozbehal a teraz v hlave som zbadal, že vo fitku tu cvičí slečna, ktorá je na vozíku a hovorím si, tak toto je niečo úžasné. Toto jednoducho musím zdieľať aj s ostatnými, pretože je to niečo, čo sa nevidí. Je to obrovská inšpirácia, obrovská motivácia pre nás, pre všetkých, pretože koľkokrát si ja poviem, že sa mi nechce cvičiť, ja som taký a nestíham a nemám postavu a nemám hento a nemám toto. A teraz jednoducho vám ukážem, alebo teda poviem pravdu tak ako ja, nechcel som to spraviť. Pôvodný zámer bol taký, že to urobím, že pôjdem rovno za tou slečnou alebo pani, ale jednoducho som si povedal, že môže to dopadnúť aj nie veľmi dobre, tak som sa jej bol spýtať, či by s tým mala problém, aby sme povedali niečo na Facebooku, aby som jej mohol položiť 2 otázky, takže som povedal, že za chvíľočku prídem. Takže jednoznačne je to tu a ja som si povedal, že idem do toho, je to pre mňa výzva, tak vážení, sledujte teraz, čo sa udeje, pretože možno viacerí ešte spíte, možno niektorí už máte za sebou nejaké aktivity. Takže pozrite sa na to. Vidíte mladú slečnu? Ahoj, alebo dobrý deň. Ahojte. Ako sa voláš, prosím ťa? Olga. Ahoj Olga, ja som Milan a dovol mi, aby tešia mňa, takisto super, si úžasná. Takže ja som povedal mojim priateľom, že som tu behal na páse a som si všimol, ako cvičíš vo fitku a povedal som si, že pôjdem do toho, pôjdem za tebou a chcem sa ťa spýtať 2 otázky. Napriek tomu tvojmu handicapu si úplne úžasná, pretože pre mňa si obrovská inšpirácia a motivácia a chcem sa spýtať, čo ťa k tomu doviedlo, alebo prečo vlastne cvičíš? No preto, lebo chcem začať zase chodiť. Á, to je úplne úžasné. A ako dlho asi cvičíš? Rok a pol. Rok a pol, takže to je dobre, dlhá doba. Áno. A máš prosím ťa aj ty niekedy v živote také, že sa ti nechce? No určite áno, ale najväčší problém je, že zdravie ma vždy sklame. Tak potom sa mi nedá ísť do posilovne, ale potom zase idem naspäť. A prosím ťa, môžeš nám povedať, že čo je také, že keď aj zdravie ťa sklame, potom asi prídu lepšie chvíle, zase potom ideš do toho, ale určite aj také vnútorné, že sa ti, hovorí sa tomu, že lenivosť, ale nechcem teraz hovoriť, že lenivosť, ale máš aj také niekedy? No určite áno. Skoro každý deň, že sa mi nechce, ale potom si povieme, že musím, aby som mohla chodiť. To je inšpirácia. Aby mi bolo lepšie. Človek, keď cvičí, tak potom mu je určite lepšie. Super, takže čo by si povedala tým mojim všetkým priateľom alebo všetkým tým ostatným, ktorým sa nechce, ktorí ešte spia? No stávať a poďte cvičiť. Super, takže teším sa, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, prajem ti čo najskôr, aby sa ti to podarilo, aby si čo najskôr mohla chodiť a ďakujem veľmi pekne, pretože si pre nás inšpirácia. Dobre. Maj krásny deň, ahoj. Ahojte. Takže vidíte, toto bola naša priateľka Olga a možno to video nie je nejaké kvalitné, ale konečne som to zvládol v tom zmysle, že som si povedal, že dobre, že idem do toho, že chcem sa s vami podeliť s touto inšpiráciou a motiváciou Olgy, ktorá je na vozíku. Takže priatelia, ak ešte váhate, alebo ak ešte teraz si poviete, že ja do toho nejdem, alebo sa mi nechce, tak prosím, napíšte mi do komentára, akú máte k tomu pohnutku, alebo čo je to pre vás, prečo sa vám nechce, alebo ešte potrebujete väčšie prečo. Ak máte niekto záujem a chcete pomôcť nájsť to svoje prečo, tak neváhajte a kontaktujte ma. Majte krásnu sobotu, teším sa a prajem vám krásny víkend. Ahojte.